Dobrý deň prajem všetkým. Dovolte mi, aby som vás privítal na piatom riadnom zasadnutí obecného zastupiteľstva, ktoré bolo avizované ešte v mesiaci júl z dôvodu prijatia všeobecného záväzného nariadenia obce Dolná Streda vo vzťahu k používaniu denného stacionára, ktorý je obligátnou prílohou žiadosti na Ministerstvo práce, sociálnych vecí a rodiny. Život je tak dynamický v našej obci, že 14. som zavesil program. Boli tam programy, alebo respektíve body rokovania, s ktorými ste boli oboznámení, a medzičasom prišli nejaké materiály, ktoré budem dávať v druhom bode schváľovať taktiež. Dovolím si teda skonštatovať, že je prítomných 8 poslancov z 9. Ospravedlňujem sa pán inžinier Vranka, ktorý je odcestovaný. Ja vám ďakujem za pochopenie, že ste sa zúčastnili a prístup. Ako je to nevyhnutná vec, ktorú potrebujeme rokovať. Dovolím si určiť ako overovateľov zápisnice z dnešného rokovania pána Štefana Fraňa a pána Stanislava Renica. Takže konštatujem, že sme uznášali schodný a prešiel by som k návrhu na uznesenie číslo 101. Obecné zastupiteľstvo v Dolnej Strede na svojom rokovaní na 19.7.2023 po a schváľuje program obecného program rokovania obecného zastupiteľstva a berie na vedomie určenie overovateľov zápisnice pána Stanislava Renica a pána Štefana Fraňa. Kto je za zmenie na rozhodnutí? Ďakujem. Druhým bodom sú vlastne doplnené body rokovania dnešného zastupiteľstva. Jedná sa tam o doplnenie bodu v aktuálnych otázkach miestnej samosprávy, ktoré rokovanie odmení hlavnej kontroly obce za obdobie 2023 a odkúpenie pozemku dále za Bystrika manželov a manželky do vlastníctva obce vo výmere cca 186 m štvorcových a v informáciách pribudla informácia od bodom 5.8 o informácia o žiadosti Senior Care. Je to zariadenie sociálnych služieb, kde máme dvoch klientov s našim trvalým bydliskom a príspevok na odkázané osoby. Potom v rámci rozpravy vysvetlím. Je niečo zo strany poslaneckého zboru na doplnenie dnešného rokovania? Z materiály som nedostal žiadne. Pokiaľ nie, dovolím si uzavrieť rozpravu a predložiť návrh na uznesenie číslo 102. Obecné zastupiteľstvo Dolnej Strede na svojom rokovaní dňa 19.7.2023 schváľuje zmenu programu rokovania obecného zastupiteľstva tak, ako boli uvedené zapracované do doplneného programu rokovania obecného zastupiteľstva. To je zaznenie za toto uznesenia. Štandardný materiál vám bol zaslaný, teda je to kontrola plnenia uznesení, nebudem ho tu načítať, nech sa páči, otváram rozpravu k tomuto bodu. Sú tam vyhodnotené niektoré tie úlohy, čo plnia priebežne, lebo nedalo sa všetko splniť automaticky, ani to nikdy nie je možné. Takže pokiaľ by ste mali v rámci rozpravy k jednotlivým bodom z predchádzajúceho zastupiteľstva, nech sa páči, otváram rozpravu. Pokiaľ nie v rámci rozpravy k tomuto bodu nič, dovolím si predložiť návrh na uznesenie číslo 103. Obecné zastupiteľstvo Dolnej Stredy na svojom rokovaní dňa 19.7.2023 berie na vedomie kontrolu plnenia uznesenia z posledného 4. zastupiteľstva konaného dňa 14.6.2023. Ďalším bodom je ten najdôležitejší, prečo sme sa stretali, je to prerokovanie všeobecne záväzného nariadenia obce číslo 5 v roku 2023 o sociálnych službách poskytovaných v dennom stacionári v obci Dolná Streda. Tento materiál vysiel zákon stanovené lehote na webovom site obce ako aj na úradnej tabuli k možnému pripomienkovaniu. Neboli to určené žiadne písomné pripomienky ani e-mailov, ani klasickou poštou a taktiež ani do zápisnice na obecnom úrade. Takže nebudem ani otvárať rozpravu k tomuto bodu, ten materiál je obligatórny a dovolím si predložiť návrh na uznesenie číslo 104. Obecné zastupiteľstvo Dolnej Stredy na svojom rokovaní 19.7.2023 schváľuje všeobecné záväzné nariadenie číslo obce číslo 5 v roku 2023 o sociálnych službách poskytovaných v dennom stacionári v Dolnej Strede. Dovolím si takto uznesenie. Je to pekne. Ako som spomínal, že život je dynamický, objavila sa tu žiadosť pána Petra Ivančíka na predloženie nájmu v nájomnom obecnom byte. Materiál som vám to zaslal. Nech sa páči, otváram rozpravu k tomuto bodu. Ja som mi tu platí. Je to dobrý príklad. Sú si spokojní, sú sedia. To je to.
Pokiaľ nie je nič v rámci rozpravy, okrem konštatovania pána poslanca Trenera, dovolím si predložiť návrh na uznesenie číslo 105 a uzavrieť rozpravu. Obecné zastupiteľstvo v Dolnej Strede na svojom rokovaní na 19.7.2023 schvaľuje žiadosť pána Petra Ivančíka na predĺženie nájmu v nájomnom obecnom byte. Vyskytla sa tu aj, bola doručená žiadosť športového klubu Dolná Streda o mimoriadnu dotáciu 1000 eur na usporiadanie hodového turnaja mládežníckych družstiev U11. Majú byť 4 družstva a paralelne s tým bude prebiehať aj akcia, ktorú organizuje občianske združenie Kinda za podpory Dunajského samosprávneho kraja Starý Lučia mladých, takže budú tam aj 11 rozstrojov. Je aj 740. výročie prvej písomnej zmienky našej obci, takže v rámci tých oslav sa bude konať aj takýto turnaj. Takže nech sa páči do práve rozprávať k tomuto bodu. Ja že do budúcna mohol by sa aspoň pre našu informáciu len taký približný náčrtový rozpočet, že na čo pôjde do budúcna. Myslím, platného rezidenta bude vyúčtovanie. Áno, vyúčtovanie. Ešte skôr to narobujem, tak športovému klubu že nepôjde cez dotáciu, ktorý to pošlo na všetky faktory v tej dotácii, ktoré budeme platiť my, čiže tak to pôjde späť na... Ja sa viem. Len pre nás, aby to vedelo na čo do budúcna. Ja už niečo mám cez toho. Pokiaľ nie, dovolím si zatvoriť rozpravu a predložiť návrh na uznesenie číslo 106. Obecné zastupiteľstvo v Dolnej Strede na svojom rokovaní na 19.7.2023 schváľuje mimoriadnu dotáciu 1000 eur na usporiadanie hodového turnaja mládežníckych družstiev U11, ktoré je rozhodne takého uznesenia. Ďakujem, že to som niečo jediný proti. Ďakujem. Ďalším bodom v aktuálnych otázkach miestnej samosprávy je návrh na zrušenie uznesenia číslo 78. Tu musím skonštatovať pri oboznamovaní s týmto bodom rokovania, že sa stala chyba v minulom zastupiteľstve z mojej strany ako predkladateľa návrhu, nakoľko v bode rokovania bolo spomínané všeobecné záväzné nariadenie obce o zásobovaní pitnou vodou v čase krízovej situácie. Tiežto ale aj na úradnej tabuli a celý legislatívny proces prebehol pod názvom iným. Jedná sa o všeobecné záväzné nariadenie číslo 4 o spôsobe náhradného zásobovania vodou a náhradného odvádzania odpadových vôd a zneškodňovaní žúr. Bola to pre mňa taká špecifická výnimočná situácia, konzultoval som to aj s tým pánom, ktorý nás pracováva po odbornej stránke všeobecné záväzné nariadenia a myslím, že som vám poslal aj komunikáciu medzi ním a mňou, že ako bude najoptimálnejšie schváliť to všeobecné záväzné nariadenie, lebo pripomienkované nebolo v rámci vyvesenia a podobne, ale diametrálne sa odlišuje názov schváleného všeobecné záväzného nariadenia, ako je názov, takže bol by tam nesúlad, bol by to predmetom protestu prokurátora a podobne, takže s úmyslom predísť potenciálnym šlamastikám legislatívnym, tak si dovolím predložiť k tomuto bodu v podstate dve uznesenia, a to, že by sme zrušili to uznesenie číslo 78, ktorý sme schválili to všeobecné záväzné nariadenie a namodifikoval som presný názov toho všeobecne záväzného nariadenia, ktoré hovorím, bola to moja chyba v výprave, takže beriem na seba tú zodpovednosť a vlastne potrebujeme to dostať do právneho stavu, to je asi všetko v rámci rozpravy. Nech sa páči, pokiaľ máte niekto niečo k tomu v rámci rozpravy, rád budem odpovedať, čo viem. Pokiaľ nie je nič v rámci rozpravy, dovolím si uzavrieť rozpravu a predložiť návrh na uznesenie číslo 107. Je to obecné zastupiteľstvo Dolnej Strede na svojom rokovaní dňa 19.7.2023 schvaľuje zrušenie uznesenia číslo 78/2023/4. Kto je zaznený takého uznesenia? Ďakujem. A vlastne v bode 4 je vlastne prerokovanie všeobecné záväzné nariadenia obce číslo 4 v roku 2023 o spôsobe náhradného zásobovania vodou a náhradného odvádzania odpadových vôd a zneškodňovania obsahu vzduchu. Takže v rámci tej rozpravy k týmto dvom bodom som vám to vysvetlil, dovolím si predložiť návrh na uznesenie číslo 108. Obecné zastupiteľstvo v Dolnej Strede na svojom rokovaní dňa 19.7.2023 schváľuje všeobecné záväzné nariadenie obce číslo 4 v roku 2023 o spôsobe náhradného zásobovania vodou a náhradného odvádzania odpadových vôd a o zneškodňovaní obsahu žum. Kto je za znenie takého uznesenia? Ďakujem. Ďalším bodom dnešného rokovania je bod číslo
5 v aktuálnych otázkach, plán kontrolnej činnosti hlavnej kontrolorky obce na rok 2000, na druhý pôrok roku 2023. V podstate tento bod bol stiahnutý z rokovania minulého zastupiteľstva, neboli tam dodržané zákonné lehoty, čo sa vlastne odstránilo do dnešného rokovania, takže nech sa páči, otváram rozpravu k tomuto bodu. Mali to v materiálu, ale nech sa páči pani kontrolorka, ja sa tam nemám sekundičku, ja to odplňujem tam poslaneckému zboru, teda to len otázky 5. Pán kontroly, kontrolné, tak nech sa páči pani kontrolorka. Plán kontrolné činnosti pravidelné tematické kontroly, kontrola poplatočnej hotovosti obce dvakrát, kontrola dodržania rozpočtových pravidiel stanovených v zákone číslo 583 z roku 2004 zákonov o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy zmenených neskôrších predpisov. Ostatné kontroly, kontroly vykonávané na základe požiadavky obecného zastupiteľstva, kontroly vykonávané z vlastného podnetu na základe poznatkov, o ktorých som sa dozvedela pri svojej činnosti. Pán kontrolór pri výkone kontrolnej činnosti postupuje podľa pravidel zákona číslo 357 z roku 2015 zbierky zákonov o finančnej kontrole a audite a o zmene a vykonávaní niektorých zákonov v súlade s paragrafom 18f zákona číslo 369 z roku 1990, ktorý je obecným zriadením zmeny neskôrších predpisov, ktorého jednotlivých kontrol nie je záväzné. Zmeny môžu nastať v závislosti od objektívnej skutočnosti, ako zo strany oprávnenej osoby, tak i zo strany povinných osôb. Stanoviska a iná činnosť. Vypracovanie návrhu plánu kontrolnej činnosti na prvý pôrok 2024, účasť na zasadnutiach obecného zastupiteľstva a predloženie správy o kontrolnej činnosti za rok 2023, vypracovanie odborného stanoviska v návrhu rozpočtu obce na rok 2024 a roku 2025 a 2026, spolupráca pri vypracovaní VZD na vnútorných smerníc. Ďakujem pekne. Nech sa páči, pán rozprávu k tomuto bodu. Pokiaľ nie je nič, v rámci rozprávy dovolí si upravieť rozprávu, ktorého je návrh na uznesenie číslo 109. Obecné zastupiteľstvo v Dolnej Strede na svojom rokovaní dňa 19.7.2023 schváluje plán kontrolnej činnosti hlavnej kontrolky obce Dolná Streda na druhý bod roku 2023. Bez zaznenia takéto uznesenia. Ďakujem pekne. Ďalším bodom dnešného rokovania, ktorý je v aktuálnych otázkach miestnej samosprávy, je bod číslo 6, to opakovaná žiadosť, ja tak budem kvalifikovať pána Šarvajca, ktorá bola ročná deň konania obecného zastupiteľstva, preto som nebol schopný zapracovať, aj to bolo v poludňajších hodinách alebo kedy. Takže žiadosť o vytvorenie zóny bytovej, tam je vzhľadom na prebiehajúcu prípravu zmeny a doplnky číslo 9 územného plánu obce Dolná Streda. Žiadame vás o vytvorenie zonácie a zmenu charakteristiky lokality v UP označenej číslo 15, ten doteraz charakterizované ako plochy individuálne bytové výstavby na zónach plochy bytových domov. S úprimným pozdravom inžinier Richard Šarvajec, konateľ stavby v CRF SRO. Nech sa páči, otvorím rozprávu k tomu bodu. Nech sa páči, pán Šišov. Na novom stretnutí stavebnej komisie sme to prebrali, tam bolo stanovisko, že komisie bolo odporúčiť zaradiť to do zmien a doplnkov číslo 9 územného plánu. A ja som to celé tak zosumarizoval. Ide teraz o to, že aktuálne sú tam navrhnutá výstava domov, iba číslo len domov. Týmto spôsobom, ak by to prešlo, tak umožníme výstavbu bytových jednotiek, ale s tým, že toto nie je zatiaľ nič absolútne definované. Čiže toto by sme museli potom do budúcna, keď sa to bude zaradovať, zapracovávať do územného plánu, takže my si tam budeme musieť nastaviť percentuálne rozloženie, ako to tam asi bude vyzerať, maximálnu výšu si tam nastavíme, čiže aj nejaký nádejný ďalší zaujímcovia, ktorí by tam chceli ísť, sa budú musieť aj prečítať prispôsobiť tomu, čo
tam my nastavíme v tom územnom pláne a zároveň to budeme splniť všetky požiadavky zo stavebného hľadiska, čiže či komunikácie, výstavba, či je možné to vôbec napojiť, či tam je možné, ja neviem, koľko bytových jednotiek vytvoriť, či ich pustia z batárií, a či tam elektrika bude dostatočná, či tam budú musieť postaviť nejakú elektrocentrálu alebo rozvodnú alebo niečo, že to je otázka, ja si myslím, že pekná veľmi dlhú trať. Dobre, my sme týmto spôsobom spravili len to, že umožnili by sme nejaký záujem o túto zónu, aby tam to, čo je tam teraz, aby to tam nebolo a niekedy v živote, možno, že sa dožijeme toho, možno, že nie, aby to zmizlo, aby sa to zmenilo a nejak sa to tam trošku skultúrnilo. Hovorím, nie je tam nič teraz stanovené, on tam nedal žiadne budovy, žiadne výškové parametre nastavilo, to budeme vlastne nastavovať my do toho územného plánu. A on sa bude musieť potom prispôsobiť, buď on, alebo niekto iný, alebo jak môžem. Sa nemusí potom prispôsobiť. No, nie, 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 nemyslím tak, ale on do toho v podstate by nemal ani hovoriť, tak by som. Hej, ale ja myslím tak, že keď si my niečo nastavíme, tak on nemôže ísť vyššie. Hej, on musí rešpektovať to, že keď sa tam dá tlažia, tak musí ísť do toho, keď 30 do toho, keď sa tam dá percentuálne zastúpenie, ja neviem, zelený bude toľko, tak musí ísť do toľko. Proste tam si už s tým nepomôže. A plus budeme sa splniť ostatné všetky požiadavky všetkých sieťov. Takže to len také zhrnutie. Mi sa páčilo, že už rámci rozpravy. Ja by som sa tiež rada vyjadrila v tejto žiadosti, tá doplnená sa definovaná o to, že Šávajec Malvice žiada o zmenu územného plánu a po lokalitu 15 s individuálnym výchovej výstavby. Ja sa priznám, študovala som, dneska ten územný plán a jeho nastavené regulatívy. Ja som nikde v územnom pláne nenašla lokalitu číslo 15, ktorá by bola definovaná ako individuálna bytová výstavba. To je jedna vec. Čiže táto žiadosť je v podstate pre mňa neodmilná a myslím, že na poslednom zastupiteľstve sme že podobné niečo riešili od inej spoločnosti, ktorá mala rovnaký záujem podobného charakteru zmenia žiadosti. Teda bolo si spolu na ty, Maria, tak že teraz nie je ani zrejme ani isté, čo aké toto územie dovolí parametre, či už na elektriku, vodu alebo iné možnosti tých inžinierských sietí, dopravy a podobné. Preto nevidím dôvod, aby sa menil jednak nie celkom zrejmý obsah tejto žiadosti, aby sa schvaloval teda. A v prípade, že samozrejme vieme, o akej lokalite hovoríme, ak nie je zrejme samému investorovi alebo stavebníkovi alebo žiadateľovi, či vôbec takáto lokalita má nejaký potenciál, prečo meniť územný plán na potenciál, ktorý ani nemusí tak v konečnom dôsledku dopadnúť. To znamená, potom budeme zase meniť územný plán, nakoľko tam sa vyjadria potenciálne vodári, elektrikári, že nie je možné tam napojiť toľko treba z bytových jednotiek, ako má záujem, v zmysle nejakých svojich finančne nastavených nárokov potenciálny investor, takže ja nevidím pôvod na to, aby sme vôbec túto žiadosť v takomto znení, takto postavenú žiadosť schvalovali. Tam je úplne niečo iné, tam to, že on tam nič nedal, neznamená, že on nemá nejaký plán, alebo niekto iný. On na to, aby mohol niekto niečo začať robiť, tak potrebuje, aby to v tom územnom pláne bolo zapracované. Lebo on začne niečo robiť a potom sa mu to nedovolí, tá zmena územného plánu a on vyhodí nejaké veľké peniaze. Hej, za to, takže to sa robí. Takže ja sa prikloním k tomu, lokalita 15 s charakteristikou individuálna bytová výstavba v územnom pláne nie je. To by s tým som uzavrala. Takže táto žiadosť obsahovala.
Aby to nedopadlo jak s tým prezidentom, ktoré sme tiež menili, ale kvôli tomu, že... Ale to vieme skôr prepáhať riek. Jasne, ale ja si ono rozlačiť. Áno, rozumiem. Žiadať zmenu územného plánu veci, ktorá neexistuje, je z cesty. Není tam. Mám to, môžem. Ja som teda priniesla, keď sme už vyslovene diskusie chceli, je tu územný plán, žiadna lokalita číslo 15 sa nenachádza, ale vôbec nie je individuálna, aby to nestalo. Taký regulatív neexistuje. Žiadny, ak to má byť IVB, muselo by to mať nejakú skrátku, aspoň napríklad VR, VO, VP, podobne, takže taký regulatív nie je, ale sa mi pláne, tu nám môžem pozrieť. Dobre, keď si to pán poslanec náš, nech sa páči pán Dobiš a hlasu. Tak, ako sme všetci hovorili, že asi my sme všetci, čo sme tu chceli, aby to vyzeralo inak, s tým nesúhlasím, ale takisto súhlasím pánom Bošlomskou v ohľade toho, že už keď sme raz niekomu po minulom zastupiteľstve povedali, že nie a vyjadrili sme sa v diskusii, že je to, vtedy sme povedali nie, hlavne teda z dôvodu, že tá žiadosť nehovorí o tom, čo chce, tá žiadosť, ako keby ste si podali žiadosť o občianský preukaz, napíšete, že chcete cestovný doklad. Takže to vypadá podobné. Áno, vieme všetci, o čo ide, ale akože naozaj sme právny štát, tak malo to mať nejakú právnu formu predpísanú, takže v tomto súhlasím s pani Lošonskou. Takisto, ak súhlasím zase na druhú stranu s tým, čo tu viacej už povedali, že chcelo by to tam nejakú zmenu. Dobre, ešte niečo v rámci rozpráva. Nech sa páči, pán Bolakov. Ja by som tiež, ja už som sa k tomu tiež vyjadril, v podstate, ale dnes by som chcel vlastne tú jednu otázku. Naozaj, keď potom rokovala stražná komisia, tak by som sa musel spýtať, že vlastne pošlo rokovala, keď teda v tom územnom pláne tá zóna, alebo teda lokalita označená číslom 15 nie je, aspoň teda nie je vyznačená. Možno sa myslí nejaká, ale musí nám byť jasné, že pokiaľ ideme dvihnúť ruku za niečo, musí nám byť jasné, čo konkrétne vlastne ideme, alebo za čo konkrétne ideme hlasovať. Takže pokiaľ nám nikomu není to jasné, že ktorá zóna to je, a zdá sa mi, že asi jeden rok za to je. A ktorá je to zóna, teda ak máš tieto informácie, prosím ťa, ukáž na to tu, o čo ide a kde to je vyznačené. Ak to máš, ak nám to ukáž, prosím ťa. Je to zóna od romských spoluobčanov, ktorí sú tam až po náš objekt, po náš pozemok, to je bývalý stavby, Sabočka, Lajoši. Je to označené. Podozloha je 10 900 metrov škôlcovi čísa. Zóna VR1.01. Takže zóna VR1 má názov bloky rodinným domov. To číslo 15 znamená čo? Kde je to? Nie, to je kde tuto. Nemám to teda značovať. Ale ako keď mením ísť takto, tak ja môžem dať tento procedurálny návrh, naštilizujem to uznesenie a môžeme ísť takým. Ja si myslím, že toto inak ani skončiť nemôže, keď to neviem, čo bude. Čo to môže prerušiť na 5 minút rokovania? Ja robím jednu, čo to? Prerušiť rokovanie, môžeš právenie, nech sa na tom uznesenie, ako by bolo bejkoty, ale bejkoty. Vy musíte vedieť, ako budete hlasovať. Ale ja len dopoviem, my musíme mať vždy jasné územné plány, čo chceme kde meniť. Toto je nás nejaký záväzný dokument a proste nie je možné hlasovať za niečo, čo nevieme. To už ma dávame všetci. Zmenie to všetci, ale nevieme. Zmenie nového uznesenia môžeme spraviť, ale určite nebude v súlade s podanou žiadosťou. Nie, nejaké vyhlásenie sa môže k tomu nejakým robiť, ale samozrejme to musí byť v tom formu, že sa načne, že musíš prezentovať, ale aj nejak to odpoveď. Žiadate ľudí, že nech to proste nejaký presne, ale neviem. Je to lokalita BR1.021.X sa volá tá lokalita. To je tam regulátor, že čo tam môže byť? To je tam regulátor. Áno, áno. Môže byť aj
tým s tým regulatívaným, ale tak opäť odmýšľať, že to je a nie je to možná, že to je čísla 15, že sa individuálne všetko.
konca, že my tam schválime zmenu územného plánu, budú tam nejaké nastavené, ktoré sa schvália, ale on potom zistí, že to brehmo není rentabilné. Povedzme, že schválime tam, že tam ide 100 bytov, vodári to schvália a on potom zistí, že pri 100 bytoch to není rentabilné. A tým, a čo sa tam potom bude robiť? Jedine súhlasím s pánom Radincom, to čo povedal, že keď to meníš, tak to tam dať, nehať aj tú možnosť individuálnej. Dnes to štátne, že ja budem zase v rámci tej rozpravy hovoriť a si oponovať, veľmi sa tak, že na to sme tu. Áno. Že keď ty hovoríš, že nie je to rentabilné pre 100 bytov, tak nech mi niekto vysvetlí, že tých 10 domov sa tam zmestí, že či je to rentabilné. Lebo dneska vieme všetci, že to nerentabilné. Všetci dneska vieme, vrátane týchto občanov, ktorí si chodia na tých pracovníčov, vieme, že 10 rodinných domov je nerentabilné. A preto to zostane status quo ešte 100 rokov. A dneska tu hypoteticky sa pýtame, že keď mu to nevyjde na 100 bytov a nebude to, no tak tam zase nebude 100 rokov nič. Obrazne, ja modelujú tie, ale na konci toho procesu ste vy ten orgán, ktorý poviete, či tam môže byť, alebo nie. A medzičasom sa k tomu môžu vyjaviť zodpovedť, preto to má robiť odborné spôsoby, ale osoba nejasne sa tými odborné spôsobili, aby na konci vám, ako schvaľovacieho orgánu, povedal, je toto možné, toto je možné, toto je možné, toto je možné. A to ešte stále nie je záruka, že to bude schválené. Lebo vy ste orgán, ktorý budete hlasovať, áno, ale nie. Ja ešte jednu vetu to poviem. My sa ale máme teraz venovať tie žiadosti, ktoré nám tam svieti, toto na tej stene. My teraz neriešime, čo tam má byť, bude, nebude, toto sme sa troška dostali ešte ďaleko. My sa máme ako zastupiteľstvo vyjadriť žiadosti, ktorý teda chce o vytvorené zonácie v lokalite 15 zmeniť územnú pláne, ktorá lokalita nie. My nemôžeme meniť žiadosť žiadateľ, to znamená, my mu nemôžeme odmieť to označené to číslo 15, mu napísať to, čo je v tuto firme. To nejde. Je to žiadosť, ktorá nie je v súlade našim územným plánom, tak ju proste treba zmeniť zo stola, ale nech teda predložiť, ktorá bude a v tej sa potom vyjadrujeme. Všetko, čo ste tu pekne povedali, alebo máš pravdu, že čiže aj keď sa to otvorí, že sa to nemusí schváliť, ale v podstate až potom, že ale správne s tým budú nejaký ordu. Mne to príde, keď prečítam túto žiadosť a mám za ňu hlasovať, tak si pripadám, že jednoducho, kto to po mne cudzí prečíta, tak povie, že neviem čítať ani písať. Dobre, ste tak. Končím prerušenie. Pán pokračovanie oficiálne zastupiteľstva, všetko to je tak, či tak rozumiem. Toto prosím, bolo všetko mimo zápisnice, pani zapisovateľka, dobre? Pochopili sme sa, trošku sme odlačili, ale teda bavíme sa tu o rozvojových dokumentoch a strategických dokumentoch obce, takže oficiálne otvára pokračovanie zastupiteľstva. Takže ja som naformuloval pre vás, dostali ste ten materiál, ja navrhujem schváliť už žiadosť o uznesení. Ja musím namodifikovať niečo, som musel vychádzať som z danej veci. Medzičasom som zistil, že som do toho uznesenia, ktoré som vám namodifikované zaslal, zabudol dať pripomienky za podmienky úhrady nákladov na zmenia doplnky číslo 9/2023. Čiže takéto uznesenie ja predložím. Ja poprosím pána poslanca, že nekončí sa týmto septembrí sedím znovu. Ako tým hovorím nepriamo, čo sa môže diať, čo sa nemusí diať a podobne. Dobre, myslím si, že každý sa povedal to svoje. Ideme ďalej, nelávame palicu na nikých. Môžem teda v rámci udzalej rozpravu tohto bodu a predložiť návrh na to uznesenie? Tak je predchádzajúce nás. Ja sa musím s tou žiadosťou vysporiť. Ja by sa to spravil aj tak, že ja mám procedurálny návrh a dám tam tiež podmienku, že aby to zaplatil Starbajc, tak to tiež ja už to musím do toho vysvetovať. Ale môžem procedurálny návrh ja dám hlasovať. O tomto, keď sa to uznesenie neschválí, môžem ísť ďalej. Dám hlasovať. Otvorím uznesenie. Dobre, pochopili sme sa, môžeme takto pokračovať ďalej? Pokračujeme ďalej. Dobre, pokračujeme ďalej. Dovolím si uzatvoriť rozprávu a predložiť návrh na uznesenie číslo 110 v roku 2023. Obecné zastupiteľstvo Dolnej Strehy na svojom rokovaní 19.7.2023 schváľuje žiadosť inžiniera Richarda Šarvajca, pomočka stavby CERET na zmenu UPO číslo 9/2022 a to lokality 15 individuálnej bytovej výstavby na zónu plochy bytových domov za podmienky úhrady nákladov na zmeny a doplnky číslo 9/2023. Kto je za znenie takéhoto uznesenia? Prosím vás, dlhšie držte tú ruku, aby si dali si od toho chcel naznačiť. Dobre, toto predložené návrh uznesenia môjho je 1, 2, 3, 4. 4? 4. Ako predsedajúci, konštatujem, že uznesenie nebolo schválené, ako nebolo
hlasovalo za neho nadpolovičná väčšina, ktorých bolo potrebné 5 hlasov. Musíš ešte dať aj hlasovať, kto je proti a kto je za. Jasné, kto sa držal? Pardon, ďakujem. Kto je proti? Teraz dvojíšť je. Ďakujem pekne. Vzhľadom na to, že uznesenie nebolo schválené, prosím druhý návrh dáva pán poslanec Čičo. Dovolím si predviem, aby predviem som návrh jeho uznesenia. Číslo 111, prečíslovávame pani zapísovateľa. Dobre, 111, posúvame všetky uznesenie. Nech sa páči, pán Čičo. Žiadosť o zmenu. Schválili? Áno. Uznesenie číslo 111. Obecné zastupiteľstvo v Dolnej Strede na svojom rokovaní 19.7.2020 schváluje zmenu územného plánu lokality BR1-021-X na prislúchajúcej parcele číslo 10.18-3 katastra Dolná Streda. Z individuálnej bytovej výstavby na zelenú plochy bytových domov s podmienkou finančného vysporiadania danej zmeny niekde Rudolfom Šarovacom stavby sa. Ešte na základe koho žiadosti? To žiadne kto? Nemusí byť žiadna žiadosť. Ako je to, že ja som dal tento postulát. Čiže ty si dal, čiže sa môžete to ešte to vyjadriť, áno? Áno, poslancom v rámci rokovacieho poriadku je predložený iný návrh uznesenia, ktorú sa aj predsedajúci povinný na hlasovanie. Dobre, nech sa páči, ktoré zaznenie takéhoto uznesenia? Ja nie, lebo tam je individuálna bytová výstavba na to zóna rodinných domov. No tak, zóny rodinných domov na zónu plochy bytových domov. Môže byť aj mužské plány, ktoré je moco práve. Tak, to budú sa chceli dostať? Za každého budeme tu meniť žiadosť? Chcete vy dať vyplániť žiadosť? Keď ja v rámci rozprávy sa vyjadím k tomu, že keď sa dostanem na každú zastupiteľstvo žiadosť, s každou žiadosťou sa musím vysporiadať tak, ako sa. Áno, ale my budeme každú žiadosť meniť, lebo niekto si niečo myslel, ale niekto nám vysať. Tak sa ideme ďalej. Teda už nie sme, čo z nás niekto bude robiť. My sa vás ešte v rámci rozprávy k tomu uzneseniu predloženému pánu poslancovi. Ja si myslím, že toto je úplne ako zle. Toto si myslím, že by sa takto robiť nemalo, že aby sme to nejakú žiadosť neupravovali z vlastnej iniciatívy. Neupravujeme, nie. Teda navrhli ju upraviť tak, je to vlastne z vlastnej iniciatívy, aký iný zmysel tejto žiadosti. Poslanec má právo predložiť na uznesenie, takže ja som povinný, ja mu dám o tom hlasovať, nehlasujte za to. Ja nespokývnem, že máte to hlasovať, to je v poriadku. Myslím, že toto nie je úplne fér, nie je to čisté. Nevedeli sme sa ani dopredu. Ja sa to nemusím povedať. Takže na to nehlasujte ho dlho. Ja predkladám návrh, ktoré je zachycenie takého uznesenia, ktoré predložíme pánu poslancom inžinierom Šišom. Jeden, dvaja, traja. Jeden, držte ruky hore, prosím vás pekne, aby ste zapisovali sa. Raz, dva, tri. Traja, za. Zdržal sa niekto? Jeden. Dobre, štát, ktorý sa zdržal. Ešte nikto sa vyhýba. Nie. Kto je proti? 1, 2, 3. Konštatujem, že uznesenie číslo 111 nebolo schválené. Dobre, prechádzame k ďalšiemu bodu dnešného rokovania. Súzemný plán, ktorý priam sú dávame. Odkúpenie od pozemkov do vlastných spravcov je ďalším bodom dnešného rokovania. Dostali sme ponuku, poslednú ponuku z 12.7. od Slovenskej republiky. Jedná sa o parcelu číslo 614 o výmere 975 m2 vedený orná pôda na NOV číslo 343 v Trávu Dolná Streda vo hodnosti 2,24 vlastní Slovenská republika a 22,24 vlastní nemi, čiže máme predkupné právo, tak nás vyzývajú aktualizujú ponuku. Sú tam ďalšie dve parcie, kde Slovenská republika alebo slovenský štát ešte má svoje vlastnícke podiely, ale o tie prejavil záujem o odkúpenie firma Machtrade. Sú to 3/15 z parcely číslo 581, hovorím o ečkových operátoch, podiel 640 na parcele číslo 593, čiže tie nám už ani nebudú v prvej ponuke nám všetky priponúkali na odkúpenie. Chcú od nás 530 eur, ja som si dovolil namodifikovať uznesenie, ktoré som vám poslal, ale vypustím odtiaľ poslednú vec, to je tá cena, lebo nestotožňujem sa s ňou, lebo vysvetlím prečo.
znalecký postup, keď som si ho študoval, z ktorého vyhľadali predkladatelia tohoto návrhu na odkúpenie, čiže Slovenská republika, ktorú zastupuje okresný úrad v Trnave, okresný majetkoprávny odbor, určite napíšem, odporúčam zastupiteľstvo, aby sme odkúpili ten podiel, aby sme boli výluční vlastníci toho pozemku, ale nie za túto cenu, lebo tam to zohľadujem ako hornú pôdu a za takú cenu, ktorá je neakceptovateľná, lebo nikde som tam v tom postupu našiel, že sa to nachádza na environmentálne záťaži, evidované v systéme, v informačnom systéme Slovenskej republiky environmentálnych záťaží, čiže tá cena, ktorú nám ponúka, je pre mňa osobne nereálna. Ja len navrhujem, aby ste schválili, že odkúpiť a ja napadnem ten posudok, alebo napadnem, budem tam žiadať o prehodnotenie toho postupu a ceny, aby nám znižili. To by asi toľko tak vysvetlené v rámci toho bodu. Dnes sa páči, to aj rozprávu k tomu bodu. Pre pochopenie, ten MacTrade na tých pozemkoch, čo on žiada, my sme není spoluvlastníci? My sme boli, máme predkúpne právo, on tam je výlučný, on je tam vlastník so slovenským štátom. Mám takto isto, my sme tam asi povinni, takže dáme to predkúpne právo, ktoré občanský súdny poriadok zabezpečuje, dobre? Pre vysvetlenie. Ale pri stanovenej cene, nie? Ale na jeho cena nezajíma, nás zajíma naša cena a tú hodlám na nie, takže... Jasne, to sme. Ale oni sú povinni mu to vedať na toľko, koľko im povie, že im za to dá? Nie, znalecký posudok je. Ja mám znalecký posudok, kde sú všetky tri parcely zhodnotené. Myslím, že ho tam aj máte, neviem, či sú vám poslali. Ale povede si môžu, že som vám poslal, som ochotný vám poslať. Je to vyčíslili 24,30 eur, kde vychádza 6 eur za metr štvorcový, čo je brzo nepriateľné. Aj pre vás ste priateľné, všetci vieme, že to je environmentálna záťaž, nikdy nič nebude. Takže ani Slovenská republika nemôže ten znalec nevychádza z relevantných podkladov. Ale treba to urobiť, lebo oni vedia zmeniť znalec. Tak, dobre. Ide o záujem obce, aby to platili čo najmä. Čo bude MacTrade tak platiť, to je jeho slobodné rozhodnutie. Dobre? Dobre. Je ešte v rámci rozpravy k tomuto jeho znalec. Zadarmo. Som toho názoru, keď nám to dajú za 3 centy, tak môžu ďakovať, že sa to zbavili. Dobre, dovolím si predložiť návrh na uznesenie číslo 112. Obecné zastupiteľstvo na svojom rokovaní dňa 19.7.2023 schválilo odkúpenie podielu pozemku do vlastníctva obce Dolná Streda do Slovenskej republiky, a to katastr nehnuteľnosti E, parcela číslo 619, horná pôda o výmere 975 m štvorcových v podiele 2,20 štvrtiny. To je zaznenie takéto uznesenia. Ďakujem. Ďalším prečíslovaním uznesením bude ďalším bodom rokovania v aktuálnych otázkach miestnej samosprávy, ktorým je bod číslo odmeny hlavnej kontrolórke. Myslím si, že bola tu rozpráva v minulosti, ohľadne toho nemám tam, vám tam čo premietať. Bruto je to 600, jeden mesačný plat je 603 eur hrubom, čiže bruto, lebo nerobí na plný úväzok na koľko? 30% úväzok. Takže nech sa páči, otváram rozprávu k tomuto bodu, dovolím si predložiť návrh na uznesenie jedného funkčného platu, dať kontrolórke odmenu každý rodine na prednáme v tomto štáte. Kto je zase nejaký bod? Otváram rozprávu. Aj na kameru, už som prehajal. Nech sa páči, otváram rozprávu. Pokiaľ nie v rámci rozprávy nič, dovolím si ju uzatvoriť a predložiť návrh na uznesenie číslo 113. Obecné zastupiteľstvo Dolnej Stredy na svojom rokovaní dňa 19.7.2023 schválilo odmenu hlavnej kontrolórky obce za obdobie prvého pol roka 2023 vo výške jedného funkčného platu, ktorá činí čiastku 603 eur. Teda nie, tak to je uznesenie. Ďakujem pekne. Ďalším bodom rokovania je bod číslo 9, to je zaplnený. Dneska som dostal do ruky takýto geometrický plán, rokoval som s pánom Vyslíkom, predtým sme teda schválili odkúpenie 99 metrov štvorcových. Avšak dostal som s ním ku konsenzu, je to tu aj geometrický plán, dneska som ho skenoval. Jedná sa o týchto 186 metrov, to bude takto, toto je vlastne budova bowlingu, toto je na našom pozemku, už na našom pozemku Slovenského vodohospodárskeho podniku, vlastne tá budova, kde hrávajú muzikanti, takže odtiaľ by sme takú rovnicu dali podľa GP, a táto parcela 1037 má 186 metrov štvorcových. Jedno, čo teda trvalo na tom, že tie predchádzajúce, tých 99 metrov štvorcových sme mali za 30 eur, žiadalo na 40 eur. Čiže je to navýšenie ceny o
1860 eur, keď boli v 90 eurách, ak by sme teda odkupovali za 30, za 40. Mám záujem to tam celé sceliť z toho dôvodu, že ideme do jedného projektu Interreg, ktorý tu dneska ešte rozoberať nebudem, bude to na ďalšom zastupiteľstve, a vlastne z Interregu sa dajú získavať peniaze na rozvojové aktivity v oblasti kultúrno-spoločenského života, výmeny folklórnych súborov, spevackých a kultúrnych pozvratí, takže je tam potenciál. Ja vám potom, keď sa budem potom niekoho za myšlenku zapodievať, priniesem materiál, ktorý, ako to funguje, Dolný Sariba, kde som takto vec chytil, a myšlienku, kde teda cez dva projekty urobili veľmi pekné kultúrno-spoločenské miesto, ktoré je zastrašené, sú tam kotry, je tam pekáre a také niečo, čo myslím, že tieto chýba. Je to tam miesto na veľmi časové aktivity. S tým, že som aj Bystríkovi slúbil, aj dúfam, že aj nástupca po mne, ktorý tu bude, tu zostáva jemu terasa a odtiaľ tam bude bránička, lebo to bude vlastne verejné priestranstvo. Keď budú mať nejakých klientov, tak tam budú mať tiež vstup, takéto budú ďakujem, že ste slúbal a preto vás o to veľmi rozprávky a informujem. Dobre, nech sa páči, otvára rozprávu. Nie, on hovorí, dobre, predám, mám to väčšie, ale chcem 40. Čiže vlastne nesúhlasím. Nesúhlasím s 30, takže on to... Jasne. To má 99 metrov, ale to by sme mali niekde túto potiaľ, to takto, a takto myslím, že to je pekný priestor, že toto už je o 30. Pre vysvetlenie, toto už je náš pozemok, tuto máme jeden pozemok náš, a v podstate aj tento cvigienko, pardon, to som sa vedel, toto je tiež už naše, čiže to tam sceluje z toho dôvodu, aby sme to mali. Rozumiem. Dobre, to je tam je to najvyššie niečo z toho. Ďakujem za odnosenie. Dobre, ešte niečo vám chcem spraviť. Nesúhlasím s tou cenou 30 eur. Dovolím si predložiť, zatvárať rozprávu a predložiť návrh na uznesenie číslo 114. Obecné zastupiteľstvo v Dolnej Strede na svojom rokovaní 19.7. ruší uznesenie číslo 88/2023/4 zo dňa 14.6.2023 a pobe schvaľuje kúpu pozemkov dalo za Bystríka a manželky pri futbalovom štadióne, a to o výmere cca 186 metrov štvorcových, ktorá bude odčlenená od parcely KNC 1037/13 a vznikne parcela 1037/58, a to za sumu 40 eur za meter štvorcový za účelom usporiadania vlastníckych vzťahov športovom areáli OC Dolná Streda. Bude zaznenie takéhoto uznesenia? Ďakujem pekne, zdržal sa niekto. Pani zapisovateľka, potom takte práce na číslo, ktoré nejak sú vyplnené. Z 13. sa očlenujú 58. Ďalším bodom dnešného rokovania, toto bol posledný bod aktuálnych otázka miestnej samosprávy, prešiel by som nám pod informácie o nakladaní s odpadmi, neviem, prečo to nemám stiahnuté, bohužiaľ. Myslím, že som vám to poslal, keď nie ospravedlňujem sa, stúpli sme na 3,5 tony žediska za mesiac júna. Ale stále sme v pluse menej uskladnení okolo 8-9 tón za rok, ale zastúpa nám počet obyvateľov, čiže miera separácie sa nám bude zvyšovať. Máme certifikát aj za rok 2022, kde sme klesli po vyseparovaných veciach, ktoré od nás odoberá OZBčka, Organizácia zodpovednosti výrobcov, kde sme asi o 11 tón klesli v rámci obce, ale to je dôsledok, aspoň ja to pripisujem tomu dôsledku, že sa separujú fľaše vrátne, sú tie plechovice vrátne, a myslím si, že naozaj toto je ten negatívny trend, ktorý dopadá na všetky samosprávy, ale pozitívne to dopadá, myslím, že to všetci vnímate, že tie fľaše nám nefúkajú, to po cestách nie sú privávo, inak pre tomu sme plesli, miere separácie na 1,4 kg, tak si myslím, že to životné prostredie to vníma pozitívne. Ako myslím, že to bude zaujímavé, zatiaľ ešte len informácia ohľadne nakladania odpadmi. Stále pozrieme s Marius Pedersen, ktorý je menšinový minoritný akcionár komplex odpadová spoločnosť na čipoch a čipovaných nádobách a podobne, ale už sa objavilo svetlo na konci tunela, že od 1. augusta by teoreticky mohol nastúpiť nový riaditeľ na túto skládku, a vlastne budeme sa intenzívne venovať do konca roka tomu čipovaniu, aby každý vyložil len vtedy, keď to
bude mať plný naplnú nádobu a podobne. Zase bude racionalizovať nakladanie dopadne. To len tak v rámci tejto informácie. Druhou informáciou je informácia o drevej ostavy, denný stacionár. Dneska po kontrolný deň, ktorý bol posunutý na 16. hodinu, z dôvodu teda, že ste tam boli pozvaní, boli poslanci, ktorí si to boli podrieť, myslím, že tie práce napredujú, takže ďalší kontrolný deň bude až o 2 týždne. Včera sme podali žiadosť o kolaudáciu, čiže ten proces kolaudačného konania bude určitú dobu trvať, ale predpoklady, že by sme chceli kolaudovať v prvej dekáde, alebo teda najneskôr v prvej polovici mesiaca august, aby kolaudačné rozhodnutie nadobudlo právoplatnosť. Bol som v Moravanovku, riaditeľa zariadenia sociálnych služieb, ktorý mi tak metodicky pomáha. Na nešťastie riaditeľ denného stacionára Moravanovku bol na tenke, a teda bol funkčný, ale obligatórne do 31. augusta 2023 musíme podať žiadosť už na skolaudovanú stavbu na Ministerstvo práce, sociálnych vecí a rodiny, aby sme od 1.1.2024 mohli prevádzkovať toto zariadenie aj s dotáciou tohto ministerstva, aby sme boli zapísaní do 31. augusta aj v registri poskytovateľov sociálnych služieb, ktorý vedie Trnavský samosprávny kraj. Tam sme boli s našou personalistou už na konzultácii s Majkou Kráľovičovou, takže tie kroky je ich veľmi veľa a toho by som vám toho rozprával, ale teda nie 31.8. aby bola stavba skolaudovaná, podaná žiadosť na ministerstvo práce, sociálnych vecí a rodiny. Zmluvy o dielovi je splatnosť faktúry 60 dní, takže verím tomu, že všetko by sme to mali stihnúť takým spôsobom, aby sme to aj vyfinancovali, aj teda všetko uzavreli a začali prevádzať skôr úspešne laboratóri 2024. Toľko snad tej stavbe. Preto som sa nevolal stavebný dozor, tak ako som tu slúbil pred dvomi zastupiteľstvami, že bude chodiť na každé, lebo zdá sa mi, že chodia tam členovia komisie na to špeciálnej, ktorú vytvoril toto zastupiteľstvo, takže Maria Šivatová zúčastňuje Stanko Rajnec a Vítko Vranka, takže priebežne sú informovaní o tom, že nevznikajú žiadne náklady naviac a tie práce tam prebiehajú. Naozaj poviem, že v spokojnosti z mojej strany ako štatutára obce. Ja verím, že je to všetko úspešne dotiahnuté. Ukončili sa dva procesy verejného obstarávania na zariadenie toho stacionára a na vybavenie vydanie jedál, takže to je teraz momentálne na posudzovaní priebehu procesu verejného obstarávania. Čakáme na výsledok, obstarávame ešte laptop a tlačiareň pre vedúcu pracovničku toho zariadenia, ako aj informačnú tabuľu. Sú tam aj podporné aktivity, a to sú mzdy stredného manažmentu, čiže všetko, čo je možné odtiaľ vyčerpať z toho, to sa snažíme vyčerpať, aby tých peňazí sa na Európsku úniu vracalo čo najmenej. Dobre, asi toľko to. Personál minimálne 4,7 odborných zamestnancov, všetko bude určené vykonávacou výhľaškou zákonu 448. Sú tam tabulky, ja ich mám k dispozícii, čiže 4,7 predpokladám, že 5 osôb odborné spôsobili, by tam museli byť opatrovateľky, alebo teda sociálni pracovníci. Garantom toho zariadenia môže byť aj ja, lebo mám druhý stupeň vysokoškolského vzdelania na zariadenie sociálneho sociálna práca. A takisto aj ten riaditeľ toho zariadenia, kde sme boli, on je garantom jedného stacionáru, on je poslanec TTS, kde sme roky spolupracovali a späť na vysvetlenie. Čiže predpokladá, že tam bude 5 opatrovateľov, keď bude plný stav a nejaká kuchárka, obratovačka, plus by tam mala byť nejaká časť ekonomky, nejaká časť planistky a podobne, ale to si nepredstaví, ako to bude riešiť. Aká je vízia? Štefán, to je taký, ako moja obľúbená kryštálová kula. Musíme to naplniť, lebo určite tam nemusíme byť na 100% naplnení počas tej prevádzky a monitorovania 5 rokov, ale čím viac to budeme mať naplnené, tak tým viac vieme dostať peniaze zo štátu, tým viac nám tí klienti zaplatia a vlastne aby tá kapacita bola nejaká. Tak kapacita je 20 klientov, ktoré nedávne a zdravotne postihnú tú mládež. Čiže mládež podľa zákona sa tuším 20, ktoré bude 20 cieľov až do 29 rokov. Čiže tam sa to nejakým iným spôsobom. Tá, určite nie zase. No. Tá. Pani? Tá pani. Neviem, či to nie je tak, ktorý už klientov. Keď chodia, to je dobré, to je dobrá známka, že budú chodiť klienti k nám. Tam zase tam podmienky, že tam aj v tom VZD bude, že musí tam byť celý deň alebo teda iba 6 hodín, to zase to financovanie bude. Ako určite nás čaká ako na auci, tu pracovničky a mňa čaká veľký balván a rozbehnú to a potom to udržateľnosť tých 5 rokov, ale bez toho, aby sme si nám podali kapacitárne. Keby ste mali čokoľvek, sa pýtajte, nič
čiže nič nie je tajné. Dobre, ďalším bodom je výsledok administratívnej finančnej kontroly vlastne aj na tohto projektu. Tam išlo len o takú záležitosť, že v podstate dodávateľ alebo zhotoviteľ, to je firma Lupistal, potrebovala zmeniť číslo účtu, lebo v tej záhodnej zmluve bolo ešte o tom musia urobiť. Nič sa nemenilo, tu nám máte zmluvné strany my. My sa dohodili na tom, že meníme číslo účtu, ešte aj tam sú procesované i napriek tomu, že to financuje banka. Lebo on si tiež musel sa zaoberovať. A to neriešim proste. To asi toľko k tomuto, k tomu administratívne, či oni skonštatovali, že ten proces bol v poriadku a teraz schválili tú zmenu. Fastke odoslali sme, došla na konečná, prišla zmluva na migračné výzvy, aby som sa správne vyjadroval. Ono to má názov Fastcare, vôbec tam má, teda podpísal som zmluvu o nenávratnom finančnom prostriedku v výške 111 800 eur. Mesto Sered dostane 0,5 milióna eur na tento projekt a všim tam myslím 150 000 eur sú tu v okrese obce, ktoré máme 2600 eur. Títo majú už aj vyplatené, ale teda teraz sme v tom balíku my. To je vlastne tá záchranná brzda, ktorá nám pomôže vyfinancovať toto zariadenie. Koniec koncov tá stará fara nám pomáhala, keď začala utečenecká kríza, lebo pán fara bol operatívny a koordinovali sme to, že tam bolo 10-14 ľudí ubytovaných a podobne, lebo nás nikto nevedel, čo sa bude ako teda. Takže asi toľko to k tej žiadosti o NFP. Čakáme, kedy to nahrajú do ITMS systému, lebo musím nahrať do nich, to je tiež také novú, ale to nebudem vás tým zaťažovať. Ak to uverejne, tak do 5 dní by to malo byť uverejnené v našom ITMS systéme, cez ktorý ideme. A potom budem môcť formulovať žiadosť pokladu. Neviem, či som tam dostala zlú. Ešte nie, lebo komunikujem aj zostaviť. No, koľko, no. Ako to vie, to je tam 1100 prijímateľov, takže myslím, že to tam má 10 ľudí, lebo koľko na starosti, tak som musel vládiť, aby toľko zmluvu napísali. Ale u nás našťastie už je. Žiadosť na odkúpenie pozemkov to na ten slovenský vodohospodársky podnik. Bol som dneska na generálnom riaditeľstve slovenského vodohospodárskeho podniku na osobnom rokovaní z vedúcich odborí správu majetku aj správničkou pani doktorku Tugonovou a pánom Ryšlom. Boli sme predtým na rokovaní aj s pánom Moravcom ako jedna vec predsedom občianskeho združenia, ktorý nám pomáha obci spravovať tú vodnú bloku. Takže snažíme sa natlačiť veci tak, aby sme vedeli ten projekt realizovať. Asi toľko, takže podal som žiadosť aj na odkúpenie, aj na bezodplatný prevod. Vysvetloval som, kto tam mal. Boli pekne slušne pripravení, musím povedať, že mali prehľad, lebo oni tu už boli aj na mieste, potom tu boli aj Viešťanci, tu boli na mieste. Pochodili sme to, ja som preto prizval na rokovanie aj predsedu finančnej komisie, keď sme tam sedeli, aby sme teda ste boli aj vy v obraze. Máme dokonca aj znalecký posudok na tie pozemky, to vám potom vysvetlím v ďalších bodoch. Žiadosť o zrušenie územného plánu, to je taká vlastne sa mi stala fantastická vec. Ako poslal som, keď ste si to čítali, tak ako pán Bohuslav Sobosád sa sťažuje na generálnu prokuratúru Slovenskej republiky a žiada o preskúmanie prípadne zrušenie územného plánu obce Dolná Streda, územný plán obce Dolná Streda, pri kostolnom námestí, naše pracovné číslo, územný plán nie je toto platné na zákonnom smere. 5 rokov sa snažíme postaviť garáž starosta obce Ľubomír Šúry, bývalý policajt a smer SD, chcel na začiatku úplatok. Nedali sme mu a dnes nevydal sa rozdiel povolenie, takže už ma podozrievajú z korupcie pán Novosád, ale však na to sú orgány určené, takže žiada generálnu prokuratúru, aby zrušila územný plán. Len pre informáciu pre vás, aby si to mohol podrieť na zastupiteľstve, teda že informujem vás priebežne o tom. Bohuslav Novosád túto to poslal zase na okresnú prokuratúru pánovi doktorovi Burdajovi, pretože, ale túto prvýkrát skonštatoval, že územný plán je nezákonný, obmedzuje ľuďom v tejto lokalite podnik, zakazuje domáci chov podľa zákona a ústavy, má každý právo podnikať podľa územného plánu, je tam naplánovaný výstavba domov. Ako, nebudem sa k tomu viac vyjadrovať, žiadal na prokurátora presne, aby som sa vyjadril, tak som tam napísal do obvodzovej palukovne, nech si každý dobrý názov sám, viac sa tým nejakým zapodievať. Ako, myslím, že pán Novo sa ma obvinuje, kade chodí, ale ja sa s tým musím veriť, to je údel starostu obce. Dobre, tu nám vlastne som vám už to skonštatoval v tom minulom, že vlastne tu je rozhodnutie aj zhruba o NFT, ale my si myslím, že na dobrom sídle Danka uzverejnovala na tých 111 800 eur. Tu majú vlastne na vykrytie migračnej krízy. Dobre. Takže veriť tomu budem vtedy, keď nám na tie peniaze naučia. Lebo vidíte, že aké ťažké rokovania sú aj s týmto premiérom, lebo
lebo nechcem ani prijať, až prezidentka sa vkladá do veci, aby nám tých 108 miliónov, čo nám garantoval odchádzajúci premiér, vyplatili, takže uvidíme po 15. auguste, ako sa bude vyvíjať štátny rozpočet, lebo na politickú krízu sme mali dostať tiež rozdelené na hlavu občana, aby aspoň niečo zaflakovali, lebo 1020% vôbec platí viacej za plyn v materskej škôlke, na obecnom dobre, v telocvični, v Bernom dvore, v klube dôchodcov a v jedálni pri škole. Takže to hovorím tie čísla umyselné, aby to občania vedeli, že 10-násobné, čiže o 1000% nám dvíli cenu plynu a ani 20 tisíc není tento štát schopný nám poslať na tohto. A posledná vec, ktorá došla teraz nedávno, to je žiadosť o podpis zmluvy seniorkér, vyplýva to z novely zákona 448 o sociálnych službách, kde nám teda dali úlohu alebo povinnosť obciám zase páni na hradnom kopci prispievať na klientov i napriek tomu, že sme zmluvu nepodpísali, ani sme si neobjednali túto službu, jedná sa o pani Brankovú Jarmilo, pána Gašpara Macka, ktorí sú v tomto zariadení a pýtajú odo mňa, ako žiadajú ma, aby som podpísal zmluvu, ja podpíšem zmluvu, vtedy keď si niečo objednám, ja som si nič neobjednával, takže uvidíme, ako to dopadne, ako sa to bude vyvíjať ďalej. Keď ste si myslím, že som vám to posielal, neviem, či je tu na tá tabuľka, alebo oni majú 694 eur náklady, priemerné príjmy, viem to otočiť niekde, keď mi poradíte, ale nevadí, to je jedno. Tento vychádza, že 400 eur. Na konci tá štipečka, čo sa počíta. Áno, to bude svetlo. Nevadí, pozrite si to doma, mne vychádza rozdiel medzi týmito nákladmi a tým, čo poskytuje štát, 1622 majú opravné náklady, priemerné bežné výdavky na jedného prijímateľa sociálnej služby na mesiac sú 1622 eur, priemerné príjmy poskytované finančnému príspevku podľa paragrafu 78a od ministerstva práce sociálnej na jedného prijímateľa sociálnej služby je 521 eur a 21 centov a oni platia 694, keď sa to dá do kalkulačky, tak pomaly 400 eur by celý odnázovne. To ako v žiadnom prípade, to nie je vypieračné, to nemôže nikto rozhodiť, nikto to nemôže rozhodiť a dúfame, že sa zmení politická situácia, túto povinnosť, ktorú nám zase nekrývajú v rozpočte, nám zrušia, lebo zase je to zaujímavé, že musíme neverejným poskytovať tomu prispievať verejným, čiže ľudské a ostatní nie. Toto sú tie anomálie, že niekto to robí pre biznis, inakrej k tomu, že je to enočka nezisková organizácia, tak nie musíme prispievať do voľných zdrojových. Toto sú tie choré veci našeho štátu a preto sa mi zmením krv, keď počujem niečo ako vláda, lebo oni tam majú vidieť, koľko hoja a vrátim na samozprávu, keď dnes zároveň posielam. A 16.20. Takže že oni majú zo zákona oprávnenie dopýtať to od samozprávy? Áno, a my máme povinnosť tým. Ekonomicky oprávnené výdavky, ale tie nikto nikde neurčil. Ale určím, že to má byť minimálne 100 eur. Ale v podielových daniach mi na to občana pošlo 240 eur a ja mám 1200 eur. Ale pritom ešte rodina platí 600, vyhlasí tam, že 694 platí rodina. To je čistý výstup, nič viac. A pritom ale oprávnené výdavky na také isté miesto, na takú istú posteľ a vúcka dajme tomu 1100 eur. Vymýšľam si tie čísla, dobre? Takže potom, ale prečo len neverejme poskytnúť? Ako aj toto sú veci, ktorých sa bojím v súvislosti s prevádzkou zariadenia toho denného stacionáru, čiže tiež to nebude neočakávať ziskovosť. Počítam, že to budeme skôr musieť toto, ale pokiaľ to nastavíme, tak aby sme, ja neverím tomu, lebo dáva doba zatiaľ negatívna. Koniec pomoci doba zariadenie sociálnych služieb dotované obcov. Koľko píš to? To prevádzkované je to staré zariadenie. O čo prevádzkujeme? A čítam. Ja myslím, že tam, kde sú tí dôchodci, kde sú postihnutí. Ja ju nie, dôchodci, kde sú ľudskársky, to sú postihnutí. Nie, lebo aj tam už sú nejaké detkové. Jasné, dobre, to je snad všetko v tých informáciách, že asi týmto by som uzatvoril tento bod, pokiaľ by ste mali v rámci rozpravy niečo k týmto informáciám opýtať sa, pokiaľ nie dovolte mi uzavrieť rozpravu a predložiť návrh na uznesenie číslo 115, ďakujem. Obecné zastupiteľstvo v Dolnej Strede na svojom rokovaní dňa 19.7.2023 verie na vedomie informácie tak, ako ich starostia uvedol od 1 až po bod 8. To je zaznamené, tak sa to uznesenie. Ďakujem. Ďalším bodom obligatórnym sú interpelácie poslancov, takže nech sa páči, pani poslanci, poslankyne. Máte nejaké otázky na činnosť obecného úradu? Dvakrát, štvrtkrát,
Počul, sú to tam také vrty, také rybárske preteky, čo by sme tam neboli uviezni, dva také záchody, ak sú narobené. Rozprávali sme sa, je to možno v rámci diskusie, by som to skôr odporúčil a požiadať pozrieť do Mostriana, či nám nepomôže. My nádory máme a keď tak by sa vyhotovili, nejaký materiál sa nájde, ale bavili sme sa, lebo pracovní čo obecné úrady tam chodí, venčiť a nedá sa tam šlapnúť, lebo my na každú chvíľu podnome. Viem, o čom hovorí, kde hovorí o ľudských experimentov, že tam je podpatriadník lesný, tam je podpatriadník lesný. Ľudia idú domov do čistého a nám to tu nenávajú takéto. Ja som tam jednu skrečinku tam stanovali, tak som tam nachytal, akorát išla z prírody. Tak som ju tu oznámil, že či si nevedia o nejakú jamečku urobiť a teda tam tie ničomu vymerať, sa to nie proste. Za to bol to každý. To tak je Vladko, pozrieť s našimi rovnými spolúčaní a zase. Áno, aj pani Kontrolka. Dobre, ešte niečo v rámci interpelácií? Pokiaľ nie, treba poďakovať samozprávne za staro, že to pekne vykosené, návody pripravené, už len kačice víc. Máme dobrý realizačný tým, ktorý dostáva sa. Dobre, pokiaľ nie niečo v rámci interpelácií, dovolím si predložiť návrh na uznesenie číslo 116. Obecné zastupiteľstvo v Dolnej Strede hlasovalo v pláne 19.7. verí na verzu interpelácie poslanca Frana, tak ako odznela, bola hlasovaná na audio záznam a video zápisnice a video záznam. Kto je za mňa takéto uznesenie? Ďakujem pekne, že sa niekto byť. Ďalším bodom dnešného rokovania je bod diskusia, takže to je bod pre občanov, máme tu jedného občana, pán Hlavaca. Takže v rámci toho ja sa v rámci diskusie spýtam, je možné, aby nám odhodne do Nostradamu urobilo jedno alebo dve latríny a tak by sme to hneď tam... Latríny je možné vyrobiť, ale ja by som odporučil obce, nech sa obráti na Slovenský rybársky zväz, keďže v túto čas správne je ten najlepší Slovenský rybársky zväz dneska organizácia zväz a občanské združenie do Nostradamu je banda debilov a podobné. Dovolím si k tomu podotknúť, nech to aj počujú, rozpočet majú dosť vysoký. Dokonca teraz si dali žiadosť náradu, že by chceli vyčleniť tento úsek vážu, ktorý má podpravo Žilina, aby dostala mestská organizácia SERE. Z toho vyplýva jedna vec, mám poslanec Frajmu, všetky peniaze, všetky hrybárov, čo tam budú chceli schytať, musia ísť do SERE. Takže keď užívajú pozemky, ktorí nemajú absolútne žiadny vzťah zadarmo a deklarujú, že sa starajú o čistotu, kde spravili fotografie s brigádou, kde bolo zaujímavé, že najprv boli fotky v Vrahovciach a potom v Dolnej Strede. Časovo im to nejak zazuletelo. A keď som sa opýtal, že ako to zvládli zozbierať, tak ma zablokovali a vyhodili, aby som to vôbec nemohol komentovať. Takže ja by som z tohto titulu oslovil normálne, oficiálne mestskú organizáciu, nech sa postarajú o exkrementy svojich členov. Dobre, akože prečo by to mala finančne obec zabezpečovať, že oni z toho majú výhody. Ja neviem, kde sa tým členovi, ja tam vidím treba z partizánskej značky, lebo vidím tam trvá. Členov Slovenského Rybárskeho zväzu. Tu, aby si bol v obraze, pardon, nepodávam informácie presne, lebo ja to pre seba beriem, vnímam automaticky. Aby si bol informácia, tento úsek váhu, my pri tom žiadosti o založenie tej miestnej organizácie sme žiadali, čo nám zamietli, aj súd sme vyhnali, aj tak nám to opätovne zamietli, sme žiadali dostať pod správu. Momentálne tento úsek spravuje mestská organizácia SERE. Ono je to zväzová voda, alebo cez ním z Váhovce je to zároveň miestný revír mestskej organizácie SERE, aby si bol obraz. A oni na základe toho, že tam chodia na tie zväzové povolenky, chytať tých, čo tam vidíš, tak majú veľké oči kvôli biznisu, tak nestačí, že zaplatia dosť Žiliny, tak SERE chce zvlášť, vieš, že dáte nám a do Dolnej Stredy pôjdeme robiť špinu, ale my budeme mať ten biznis, áno? Toto je ten systém, ako to tam funguje. To je to, čo s tým už roky bojuje. Keby to dostala Slovenského rybárskeho zväzu naša organizácia, ak sme ju tu chceli založiť, takisto, jak sme dostali rameno, teraz prostredníctvom obce, by sme mali ten úsek váhu, ja neviem dôvod, prečo by sme sa o to nepostarali. Ja si myslím, že aj okolí Zelenky sa zorne staráme, tam, kde máme dosah, čo sa týka tejto zákazovej značky, viazku a podobne. Ale prečo? Vysvetlím jeden dôvod, prečo my by sme mali zbierať experimenty, zabezpečovať po tých ľudí, ktorí vlastne na nás úvodzovkách nadávajú. Veľká
platia iné, oni sa to dajú povolenky, oni majú členské, všetko majú peniaze. Je výročná schôda na tie výročné schôdky. Podľa sťažnosť na celoslovenskú organizáciu, že jednoducho sa nestarajú o to, je to... Ja poprosím moju pracovničku, že nech mi tam urobí 2-3-4 snímky. No. Ja to pribavím, vyprivatujem som, to je jedna úloha. Ja spracujem takúto žiadosť na mestskú organizáciu SEREC. Urobíme jednu fotografiu drevenej latinsky, že im napíšem, že po konzultácii s hlavnou hygieničkou okresu Galanta nie je žiadne povolovacie povolenie na to treba. Nech tam niekto reálne to urobia tak, ako sme my schopní, tak, ako som to pánovi tajomníkovi sa rozhodol ukázal, že keď si takto budete starať dovodné povodné o vaše revíry, tak vás samozpráva bude nosiť na rukách. Takže teraz dostanem od doma pozdravný list s tým, že požiadam, že postarajte sa o to, lebo vaši rybári to urobia, to nie je moji občania, tam chodia špiniť, ale váš nie je rybári. A teda nech im to dajú tú latrínie, vybavená vec. Dali to na žene, skúšovne, dali to aj na šikaru, nech si to dajú aj vládu. Pozrite sa, pre vašu informáciu. Dneska som bol na rokovaní, kde som bol pozvaný pánom tajomníkom Cintulom, ktoré sme predrkovávali spolu so starostom, čo sa týka. Vytvoril som jeden projekt na oddelenie tej zelenky, jedna sa o záchranu budúceho potomstva rýb a celkovo obojživelníkov a vodných živočíkov, ktoré sa tam nachádzajú, ktoré vždy prídu o život v rámci toho poklesu jarných tých záplav, najprv potom to poklesne. Tak navrhol som taký projekt, že odradiť to hrádzko, keby sa, ako sú tam určité technické parametre, Stanko to kreslil, že s tým, že potom teda na sprístupnenie verejnosti by sme tam aj nejakú tú mostík dali lávku, však teda keď už sme moderní, tým máme ich tam toho dosť, tak by sme to zokrugovali viacej. No, tohto stretnutia sa okrem iných zúčastnil tajomník, zúčastnil sa ichtiolog Slovenského rybárskeho zväzu, pán Hajnú, novozvolený nejaký ichtiolog, prijatý teda tam Trnavský kraj, čo tam ja za západoslovenskú oblasť, teraz presne neviem, jak to podľa môjho rozdielí. Bol tam aj pán Alina, bol tam aj pán Roman Mančo, pán Roman Mančo je hlavný hospodár, pán Alina je predseda organizácie. Potom tam boli, ešte si prizvali aj tú rybárskú televíziu, bol tam Martiš aj ze Švarcom. A teraz akože, keď sme sa bavili o tejto veci, čo sa týka o záchranu živočíchov, ako takých aj rýb, tak akože pán Marina napadol pri tej debate mná osobne, že na čo sa oni se mnou vôbec bavám, že ja som jeden človek a rybár, ktorý má o to záujem, hej? Tak hovoríme tu medzi iným, naprvé som autor toho projektu, tak s kým sa majú baviť, keď sme za autorom projektu, to je jedna vec, a druhá vec, bol som obcov spolnomocnený na rokovanie. A teda, aby pochopili, tak som povedal pánovi tajomníkovi, že teda bol tu aj s pánom Hajňukom a nech povie, či starosta negarantoval, že v prípade, keby išli do takéhoto projektu, ktorý som im navrhol, tak obec im bude ústretová s tým, že im pomôže, čo sa týka prípade stavebných konania a takýchto vecí. Čo z toho Pičtino vyplýva? Z toho vyplýva, oni nemajú záujem o rozvoj tejto oblasti, však ako keď je on predseda organizácie, aj čo tam mal nemiestne pripomienky, ktoré nebudem ani hovoriť na túto pôdu, nepatrie. Ale keď oni sú takí odborníci, ešte mi povie na záver Alina, že ako predseda organizácie, že čo z toho budú mať rybár? Či z toho volá, čo budú mať? Však nepriamo áno, rybí. Však teda, a že keď to není pre rybárov, ono to nemá záujem. A hovorím, však vy ste to ani neprečítal. Však tu ide o záchranu rýb a živočíchov, nie o nejakých rybárov výhody niekoho obchodné, aby on predával povolenku. Chápeš? Takže tuto záujem o takúto činnosť proste neexistuje. To, a preto hovorím, však oni tam majú to sú. Však oni majú väčší rozpočet, než obec Dolná Streda. A prečo my by sme, nestačí, koľko sme sa trápili, že sme vyčistili tú zelenku, teraz sme vyčistili to rameno a teraz mám pohyb, takto, keby sme to vedeli ovplyvniť, nemám s tým problém. Ale my sa tam pôjdeme na rovina, niekto to s prepáčením zase, a my zase to pôjdeme upravať. Dobre, ja to uzavriem asi takýmto spôsobom. Ja si len napíšem výzvu a dám na vedomie pánovi tajomníkovi, urobím fotodokumentáciu, takto sa to dá robiť, nech to tak robia. Konec koncov som to tajomníkovi hovoril, takto sa starajte o prírodu a samozprávy aj rybári vás budú na rukách nosiť. Nie robiť si ako na cieni niekde. Ale môžem to postaviť do nášho zase. Ale on spravil, ajme zo sa zase. Dobre, ešte niečo v rámci vysvetlenia. Pokiaľ nie, dovolím si predložiť, uzatvoriť rozpravu a diskuziu a predložiť návrh na uznesenie číslo
117 metr, prosím. Áno, 117, obecné zastupiteľstvo v Dolnej Strede na svojom rokovaní 19.7.2023 berie na vedomie nespoznané prístupy blízkeho občanov alebo občana, tak ako odznelo a bolo zaznamenané na audio a video záznamy do zápisu. Chcem to zaznenie takéto uznesenie. Ďakujem pekne, prihlásenie. Ďakujem. Posledným bodom dnešného rokovania je záver, takže ďakujem vám všetkým, že ste si i napriek tomu poručávam našli čas a prišli na dnešné rokovanie, je to naozaj výnimočné. A asi to uzavriem a chodte sa rýchlo schladiť domov. Bohaté hodiny.